Zdravím všetkých podporovateľov hry Ankyných príručok a vítam vás pri takom trochu netradičnom videu, kde si spravíme tier list maturitných diel podľa toho, ako to cítim ja, ako sa mne páčili a dozvieme sa, aké sú moje obľúbené a najviac neobľúbené a najviac hejtované diela. A teda môžeme ísť rovno na to. Ja som si tu pripravila klasický tier list template. No a poďme sa na to rovno pozrieť. Antigonou sa začína. Antigona je zo staroveku. Na to, že spracovávala nejakú typicky nudnú vec, by som povedala akože pomôcť, bo to sa strašne často spracováva aj vo filmoch, aj celkovo takto v dielach. Tak to bolo spracované veľmi netradične a v dnešnej dobe možno aj existujú podobné príbehy alebo podobné spracovania, ale mne sa to páčilo tým, že keď to človek číta ako prvé, tak ho to tak navnadí, že preboha, čo sa tam stalo a je to celkom šokujúce a je to v podstate taká Romeo a Julia v staroveku. Úplne by som to nedala do sekcie top a dala by som to, že mal to very nice odkaz. Dom strán, toto je úplne moja obľúbená vec. Keď som to čítala, síce to bolo najdlhšie dielo a prvých 50 strán človeku trvalo, kým sa vôbec dostal do toho deja, ale mne sa páčilo, že to bolo vlastne ako by bola popoluška, ale odohrávala sa na Jadrane a fakt by skončilo, lebo nemám rada strašne veľa takých tých moderných spracovaní tohto príbehu, kde má to vždy šťastný koniec, ale tak to proste v reálnom živote nie je. Ani popoluška by takto neskončila a teraz aj táto 4. séria Bridgertonu, zdravím fanúšikov, podľa mňa skončí tak, ako skončila popoluška a normálne by to tak neskončilo, ale mne sa to páčilo, bolo to reálne. Možno som vám to trochu vyspojilovala, čo už je trošku škoda. Hej, dalo sa z toho vyvodiť, ako to skončilo. Ale pre mňa to bolo veľmi výpovedné a preto by som to dala do kategórie top. Poďme na Kapitánovú dceru. Tiež jedno z diel, čo som už spracovávala v animáciách a nazvalo som ju, že Denník odvážneho pojka, ruská edícia. Čož je pravda, keďže sa stretávame s mladým mužom, ktorý chodí po krajine a snaží sa dospieť. V podstate ani nie, že chodí po krajine, ale ide na vojenskú službu a niečo sa tam zvrtne a potom musí veľa cestovať, veľa bojovať, zachraňovať svoju lásku a tak ďalej. Nepodala by som, že je to úplne mit. Nebolo to také, že by som to prečítala, nič by mi to nedalo, ale na druhú stranu nebolo to také top ako Dom strání, ktorý človeku zanechá okrem toho, že fajn dielo, aj nejaký odkaz alebo niečo, na čo si spomenie aj neskôr. Čiže toto by som dala, že very nice. A máme tu, že very nice odkaz, ale neviem, potom ešte možno pretredím tieto dve kategórie, čo sú tu. Dobre, ideme na Kto chytá v žite. Mne sa to absolútne nepáčilo. Akože, sorry, ale o čom to bolo? To bolo o rozmaznanom chlapcovi, ktorý sa nevedel spratať do kože a mienial peniaze svojich rodičov tým, že chodil z jednej súkromnej školy na inú, neučil sa, bral to ako veľkú rebelčinu. Preto to bolo písané niekedy v 50. rokoch, čož bol celkom nedostatok a proste takto wastovať tie peniaze. Strašne ma to proste hnevalo, že ako sa mu všetci snažia pomôcť. A ani nie, že ani ako pomôcť, ale aké má dobre zázemie a ako to veľmi nevyužíva. A zároveň chápem, že ten príbeh mal byť ako sa ten mladý človek hľadá, ale keď sledujete nevychovaného spratka, jak proste robí veci, ktoré by si normálny človek v tom jeho veku nemohol dovoliť a on to proste si ani neváži a nevie to pochopiť, tak ma to strašne hnevá a extrémne sa mi to nepáčilo, čiže to dávam, že to bolo o čom. Dobre, ďalšie dielo tu máme Drak sa vracia, čo je naturalizmus, lebo naturalizmus, to som mala v jednom z reelsok, že ako rozlišíš naturizmus a naturalizmus. Naturalizmus je dlhší, tým pádom aj extrémnejší, čiže to sa bavíme o napríklad na západne nič nového, kde sme mali niekedy až veľmi presné opisy nejakých bojov a nejakých pozostatkov po toho boja, hlavne akože ľudských pozostatkov po tom boji, čož bolo dosť nepríjemné na čítanie, nepríjemné na predstavovanie, preto aj akby dlhšie slovo naturalizmus bude pre niečo extrémnejšie a naturizmus bude taký ten krásny, rozprávkový, čo sa odohráva úplne mimo reality, ani nie že mimo reality, ale samotné Drak sa vracia bolo v nejakom nešpecifikovanom údolí a v nešpecifikovanej dedine a doline a všetkých týchto veciach. Bolo to veľmi milé, ale tým, že to nebolo nejako hlboké, bolo to aj krátke, tak by som to dala na mit. Takže to nechávam na mit. Ako chutí moc?
Oh môj bože, v tejto svetovej situácii, v tomto svetovom dianí je to jedno z diel, ktoré by si mal reálne každý prečítať. Naozaj v človeku to nechá odkaz, ktorý je znechutenie a nejaký strach, alebo skôr zdesenie. To by som povedal skôr zdesenie. No, ja osobne by som to teda dala do top kategórie, lebo je to niečo, nad čím človek rozmýšľa aj potom, keď to dočíta, že naozaj ma to aj inšpirovalo čítať nejaké ďalšie knižky týkajúce sa nejakého svetového diania typu Orwell a podobne. Ja som aj robila na to recenziu na Hriankyných príručkách na Instagrame. Takže Ako chutí moc za mňa ide a putuje do kategórie top. Ďalej tu máme Kolísko. Je to dielo, ktoré animácia vyšla len nedávno, čiže si to ešte úplne živo pamätám. A ono je to tiež vlastne, ono je to z obdobia SMP. A dôležité na tomto diele je pozrieť sa aj na to, ako tam samotný ten nemecký vojak spomína na svoje detstvo a tým vlastne nám autor ukázal, nielen partizáni mali akoby city alebo nejaké takéto duševno, ktoré sa vlastne opisovalo v knihách, ale dostali sme aj akoby pohľad z druhej strany a tým pádom toto dielo hlbšie vyjadrilo vlastne tému. Ale nepovedala by som, že to bolo tak moc s hlbokým odkazom ako dielo Ako chutí moc. Ja by som to dala na Very Nice s odkazom, pretože človek si na to spomenie, človek vie, o čom to je a mal by vedieť a mal by si to prečítať, mal by si pozrieť animáciu. Ukončí to tak, že napriek tomu, že Kolíska mala ucelenejší dej, aj keď tam bolo veľa spomienok a vracenie sa do minulosti a veľa backstory, na človeka nepôsobil až tak hlboko ako dielo Ako chutí moc. Ako chutí moc boli také čriepky zo života toho človeka, prerozprávané iným človekom, ktorý to sledoval a myslím si, alebo teda na mňa konkrétne, na mňa osobne, Ako chutí moc zanechalo nejaký väčší odkaz ako Kolíska. OK, ideme ďalej a máme tu Marínu. Marínu som sem dala len skôr z takej povinnosti, lebo on to je medzi tými povinnými dielami, čo sa má čítať na externú maturitu, ale nedala som to sem akoby plnohodnotné dielo, lebo je to v podstate básnička, vždy sa čítava, alebo vždy sa človek stretáva iba s niektorými úryvkami. Je fajn si to pred maturitou prečítať, že zhruba o čom to bolo. Možno sa naučiť, že ten posledný alebo prvý verš je pekná báseň, o tom nepochybujúc, ale neviem, či by si úplne zaslúžila byť v prvých dvoch kategóriách, ja by som ju dala až na tretiu. Matka nie je ako dielo v literatúre potrebnej na externé maturity. Ja si to pamätám hlavne preto, lebo som k tomu robila prezentáciu na literárnom seminári, pozdravujem pančelku. To dielo človeka zasiahne raz, je to ako horor The Boy, že keď už viete tú pointu, tak už si to druhýkrát neprečítate, ale keď prvýkrát čítate tú knihu, ako vlastne pozeráte ten horor, tak tá pointa človeka proste odpáli úplne preč. Nepovedal by som, že je to veľmi dobré, ako je napríklad Dom v stráni, alebo Ako chutí moc, alebo Kolíska, alebo iné, čo máme v prvých dvoch kategóriách. Tiež by som to dala do kategórie Myth. Ďalej sa pozrieme na dielo Živý bič, čo ináč bola aj súčasť mojej maturitnej otázky, porovnať Živý bič a Jozefa Maka. No ale poďme na Živý bič. Živý bič je velice dlhé dielo. Nepovedal by som, že je to dlhé ako Vojna a mier, ale oproti ostatným myslím, že je ešte dlhšie ako Dom v stráni. Tak to minimálne sa delí na dve časti a obidve sú strašne depresívne, ak mám byť úprimná. A na rozdiel od Jozefa Maka zachytáva veľký svetový konflikt, prvý svetový konflikt, nechcem povedať ten názov kvôli YouTube, inak a to tak živšie, že ako priamo vplýva na tých dedinčanov, kdežto pri Jozefovi Makovi sme mali, že 20 strán opis stromu, ako bola lesom a až potom sme mali, že no, že na 2 roky som tam odišiel niekde do Chorvátska a potom som sa vrátil a nič moc. A tento Živý bič je priamo ako ten konflikt vplýva na ľudí. Ale nepovedal by som, že to úplne vo mne niečo zanechalo ako diela prvých dvoch kategórií, čiže to by som dala zase do kategórie Myth.
A ideme na ďalšie dielo, čo netreba na externú maturitu, a to je Peter a Lucia. Peter a Lucia je veľmi krátka knižka, je to zasadené v Paríži a je to o dvoch milencoch, ktorých láska veľmi rýchlo splanula a bohužiaľ aj veľmi rýchlo dohorela, keď obidvaja tak nejako skonali pod múrmi padnutého kostola, keď sa brali, čo je dosť smutné, ale bolo to veľmi pekné dielo, naozaj. Bolo to posledné dielo, čo som čítala v rámci mojej prípravy na maturitu a odchádzala som s takým tým dobrým pocitom. Akože je divné povedať, že ten koniec vo mne budil dobrý pocit, ale myslím to tak, že celkovo to dielo, ako bolo dobre napísané, bolo veľmi dušu pohľadzujúce. A ja by som ho dala na very nice odkaz. Ako nie je to niečo, čo si v reálnom živote poviem, že áno, toto som čítala, viem, ako tam tie postavy reagovali a vedel by som nejaký know-how, a nie že know-how, ale nejakú myšlienku z tej knihy využiť v reálnom svete, ale zanechá to veľmi pekný estetický pocit, čo je pointa kníh. Ďalej ideme Hamlet. Ďalšia jedna z takých tých klasickejších zo svetovej klasiky diel. Opäť tu spracovávame veľmi jednoduchú tému a to je pomsta. Len tu je pomsta keby iným spôsobom a najvtipnejšie na Hamletovi, že samozrejme každý pozná ten monológ byť či nebyť, ale mne strašne prišlo najvtipnejšie. Úplne side postava tam bol Fortinbras, čož bol kráľ alebo panovník susedného mestského štátu alebo aké tam mali vtedy zriadenia. A v podstate on sa tam objavil iba raz a potom sa o neho neviem či ešte raz zmienili a nakoniec vlastne všetci sa navzájom pomordovali a on nakoniec všetko získal, takže neviem, príde mi to meno strašne vtipné, dokonca jeden svoj kaktus som pomenula Fortinbras. Takže kvôli Fortinbrasovi to asi dám, že rozhodujem sa medzi Very Nice a odkaz a Myth a keby existovalo ešte niečo medzi Myth a o čom to bolo, tak by som to dala tam. Ale kvôli tomu, že si to podľa mňa nezaslúži byť v rovnakej kategórii ako Kto chytá v žite, to dávam na Myth. Ďalšie dielo, tu máme dielo Neprebudený, myslím, že od Martina Kukučína. A bol to jedno z tých diel, to bol druhá vlna slovenského realizmu, kde sa sústreďujeme na nejaké charakteristické črty. A tu išlo o takého chudáka, ktorý bol taký trošku jednoduchší a nejako si umanul, že keď sa mu páči istá dievčina, tak si proste vezme a on si za tým išiel. A bolo to niekedy až žalostné a skončilo to tragédiou. Opäť by som tu išla cestou Hamleta, čiže nedala by som to do rovnakej skupiny mojich hejtovaných knížiek, ktorí boli podľa mňa strašné, ako Kto chytá v žite, sorry, ale to bolo fakt zlé, podľa mňa. Ale dala by som to na Myth. Akože bolo to fajn, ale človeka neoslaví už druhýkrát. Jozef Mak. Toto bude zase veľmi kontroverzné, možno to bude kontroverzné a to, že Jozef Mak bol strašne nudný. Akože chápem tú pointu, čo mala byť vyobrazená, že ako ho ten život ničí a aký ho má ťažký a toto všetko, ale za mňa to bolo strašne nepotavno napísané, akože ja som mala strašný problém vôbec otočiť ďalšiu stranu, že to bolo úplne o ničom, na pol strane sa tam niečo stane a zase úplne o ničom a takto som proste išla stále, nebolo to dobré, fakt, akože nepáčilo sa mi to, nesadlo mi to, ja by som to dala zase medzi Kto chytá v žite, ale tam by som to nechala, že vlastne to, o čom bolo. Ďalšie dielo tu máme Na západe nič nové a je to jedno z mojich obľúbených diel. Čože je trošku divné povedať o diele, ktoré zachytáva udalosti vlastne prvého veľkého svetového konfliktu. Tým, ako to autor vystihol všetky tie hĺbky pocitov tých vojakov, desperate. Tu beznádej tých vojakov, to ako sa hrá s emóciami čitateľa, ako strieda, ako nejaké svetlé chvíľky, nejaké menej svetlé chvíľky a tak. Here I come. Oh, here I come. Menej svetlé chvíľky a toto stále strieda. Je podľa mňa v niečom výnimočné a bolo to výnimočné v tom, že to v človeku ostane. A povedal by som, že až tak, že to kľudne môžem takto pacnúť do našej top kategórie. Ďalej si predstavíme Lakomca. Lakomec, tu by som išla úplne štýlom typu Hamlet, že bolo to fajn, ale nepovedal by som, že to bolo niečo úplne úžasné, niečo, čo by si zaslúžilo byť v tomto very nice odkaz. Ďalej tu máme Zmierenie alebo Dobrodružstvo pri obžinkoch. Priznám sa, že toto dielo som videla skôr v divadle, ako som ho čítala. A ja si ešte pamätám tú inscenáciu, keď tam ešte bol Dano Heriban
a Milan Ondrík, to bolo úplne to. Kľudne by som sa nebola povedať, že aj najlepšia inscenácia, ktorú som kedy videla v živote, a to sú teda na niekoľkých a celkom aj na dosť možno oproti bežnému človeku bola. Občianky by som možno sprvoti zaradila do Myth, ale tým, ako to je vtipne napísané, ako to je akoby menej tradičnejšie alebo akoby menej konzervatívnejšie, by som povedala možno oproti ostatným dielam, tak si to u mňa určite vyslúži byť v kategórii Very Nice aj s nejakým odkazom. No, ideme na dielo Ťapákovci. Ťapákovci sú dielo, ktoré, keď nad tým teraz rozmýšľam a asi 10 sekúnd som len tak pozerala, že kam to dám a rozmýšľala som o tom, tak mi napadli argumenty, ktoré by sedeli pre všetky 3 najlepšie kategórie a dali by sa odôvodniť. Ale myšlienka, ktorou som to rozhodla, bola, že ťapákovcov človek použije v reálnom svete. Ako často sa mi stávalo, že som trávila čas s nejakým človekom a prišla reč na niekoho, alebo sme niekoho videli a povedali sme si, to je taký ťapák. Takže tým, že človek si to akby zobere aj do reálneho života a vie si tak o tom povedať, a je to taký vlastne running joke naprieč generáciami, tak by som to kľudne dala, že do kategórie top. Ja som tuším raz použila aj s mojou starou mamou, keď sme niečo hovorili, že taký ťapák. Takže myslím si, že týmto si to vyslúžilo byť v kategórii top. Máme tu Maca mlieča, veľmi krátke dielo, ono to má fakt, že 3 alebo 4 strady, to je prečítané za 10 minút. Ono to zase je druhá vlna slovenského realizmu a to by som išla cestou ako dielo Neprebudený, keďže bolo to fajn, človek to zanechá takú možno nechuť voči nejakým vlastnostiam, ktoré človek prechováva, preto by som to proste bez nejakých ďalších väčších rečí hodila na Myth. OK, máme tu Báčika z Chocholova a toto je vtipné, lebo toto by som išla zase ako Ťapákovci, že vedela by som nájsť veľa argumentov, prečo to dať do niektorej z prvých 3 kategórií, ale som stretla v živote niekoľkých ľudí, pri ktorom som si presne povedala, že sú ako Aduš Domandický. No a tým pádom by som to dala do top. Aj keď si nemyslím, že je to úplne top, čo sa týka toho, že by to bolo nejaké hlboké dielo, a možno to vlastne ešte nakoniec nejako poprehadzujem, ale zatiaľ to mám tak. Ďalšie dielo to máme Kým Kohút nezaspieva. A dostávame sa do nejakej takej tej psychologickej roviny. Je to psychologická dráma. Je tam veľa postav, čiže akože celkom náročne sa to učí, kto čo, z čoho, koho osočil. Ale a rozmýšľam medzi 2 kategóriami Very Nice a Myth. Ale nemyslím si, že si to úplne zaslúži byť vo Very Nice, lebo nie je to takéto dielo, čo si poviem, že toto by som čítala aj bez povinnej, ale a možno hej. Dobre, asi som práve zmenila názor a dám to do Very Nice, lebo teraz som chvíľku rozmýšľala a došlo mi, že ani neviem, prečo to tam mám. Ako, je to veľmi náročné odôvodniť, ale skôr by som to odôvodnila nejakou akoby duševnou, ako estetickou hodnotou, povedzme, že tieto psychologické veci je náročné vysvetliť, prečo to na človeka zapôsobilo, ale tu sa veľmi hovorí o, myslím, že to je nejaký filozofický smer alebo nejaká taká filozofická úvaha, že čo v podstate hovorí o tom, že človek je si zodpovedný len za svoje vlastné rozhodnutia, svoj osud tvorí len svojimi vlastnými rozhodnutiami, jeho práva identita, jeho práva osobnosť sa ukáže len v nejakých hraničných situáciách. A v nejakom zmysle v tomto súhlasím, čiže asi preto som to tak nejako podvedome dala vyššie, ako som pôvodne nejako mienila, alebo ako mi napadlo. Takže asi by som to nechala tu, ako je na Very Nice. No a máme tu posledné dielo, čož momentálne animujem. Animácia vyjde niekedy v apríli, začiatkom apríla už po vašich písomných maturitách, teda po písomných maturitách 2026. Neviem, kedy to pozeráte. Kľudne mi napíšte do komentáru, kedy to pozeráte a či vás to baví hlavne. No, ideme. Statky zmetky boli fajn. Boli fajn, ale asi by som tiež išla tou cestou, že boli fajn, ale neprečítala by som si to asi mimo povinnej. A v podstate to spracováva veľmi často spracovávam tému a to je nejaká svadba kvôli majetkom a kvôli zabezpečeniu. Nemyslím si, že to je niečo extrémne originálne a nebol to zachytené ani, že extrémne originálnym spôsobom. Dala by som to proste takto jednoducho do Myth.
Dobre, a tým pádom máme nejaké finálne usporiadanie našich diel. Nejako som to usporiadala a snažila som sa k tomu dať pádne argumenty. Ale keby mám akože povedať a nejako umelo to ešte takto nakoniec preradiť, tak by som hore nechala asi len tieto 3 diela. Hej, ešte Kapitánovú dceru by som dala do top. Akože tieto 4 diela považujem za veľmi dobré a človek by si ich mal prečítať aj bez povinnej literatúry. Tieto very nice sú také, že hej, že človek si, takto podľa mňa by si to mal človek prečítať všetko, ale tieto keď si prečíta, tak dostane skôr taký, že fajn pocit, ale úplne si to nezapamätá do nejakého ďalšieho života. Čo sa týka myt, sú veci, ktoré by som, keď viem, o čo to je a aký zážitok mi to dalo, tak asi by som to nečítala znova, keby mám tu možnosť to nečítať. No a potom tu máme kategórie, že to bolo o čom. To je asi najviac kontroverzná vec, že proste mne sa fakt nepáčilo, že kto chytá žite. Proste, prečo to tam máme? To je o rozmaznanom spratkovi, ktorý sa nevie spratať do kože. Potreboval by akurát tak lepšiu a prísnejšiu výchovu. Ja chápem, že mal nejaké minulosti, nejaké veci a traumy a toto všetko, ale toho proste neospravedlňuje byť chrapúňom. Akože sorry, ale hej. Toľko sa ešte svoju mladšiu sestru ohrozuje tým, že hovorí, ako utečuje a on tak, že ale ja idem s tebou, on vedel, že ona pôjde s ním. A potom jasne sa dal nejako dokopy kvôli nej, ale strašne sa mi to nepáči. Sorry, ale mne sa to nepáči. Takisto asi ako možno bude kontroverzné, že knižka Forrest Gump podľa mňa bola jedna z najhorších kníh, aké existuje, akože sorry, ale to bolo strašne zlé, ale hovorím o knihe, ale to už je trošku pomimo. Takže to bude asi pre toto video všetko. Dúfam, že vás to bavilo, napíšte mi do komentárov, že či by ste chceli nejaké ďalšie diely ohľadom takto nejakého kecania o dielach alebo aký pocit na týchto knížiek a tak nenapadne vám naznačujem, že mi môžete niektoré moje názory ukradnúť a keď už nebudete vedieť, čo povedať o tej maturite, keď sa na vás tie maturitné skúšky sa na vás pozrú, že no, a čo si ty myslíš o tých dielach, tak vy budete, že mňa nenachytáš. A hneď začnete a spustíte nejaké tieto argumenty, že páčilo sa mi to, lebo pretože bolo to moc hlboké, bolo to nudné, lebo toto a toto a dúfam, že práve v tomto vás to obohatilo a ak nie v tomto, tak možno nejako namotivovalo minimálne si to prečítať alebo aspoň nejaké úryvky a keď ani to nie, tak nezabudnite, že v príručkách je to všetko zhrnuté tak, aby vám to dalo to najpodstatnejšie aj s nejakými pomôckami, nejakými učiacimi sa mým, s mnemotorickými pomôckami a rodostrobami postav. To je asi najdôležitejšia vec, čo by mi nepomohla vtedy, keby to čítam. A často možno aj nejaké naznačenie deja a nejaké povedanie hlavnej témy a myšlienky, lebo človek aj keď to začne čítať, tak často sa stratí na tom, že nerozumie tým slovám, lebo sú to archaizmy, čo už sa nepoužívajú. A tým pádom je zmetený, čo sa tam deje a nevie, ako sa ďalej pohnúť, čo sa tam stalo. A číta to stále dokola, až potom je frustrovaný, že čo vlastne som prečítal a nedávam to zmysel. Dobre, ale to už bolo fakt všetko a vidíme sa pri možno nejakom ďalšom videu, nejakou ďalšej animácie. Podľa toho, či vás to baví, napíšte mi dole. Bye bye!